Ahojte, v tomto videu vám predstavím novinku od anglickej firmy NGT. Táto podložka je jedna z najbezpečnejších podložiek pod rybu, určená pre naozaj náročných kaprárov. Pokiaľ chcete svojmu úlovku dopriať absolútne bezpečie pri manipulácii na brehu, nie je lepšia možnosť. Je vyrobená z kvalitného PVC materiálu a je veľmi dobre vypolstrovaná. V rohoch je pevná, ale jemná gumová sieťovina pre odvod prebytočnej vody. Súčasťou je aj veľká polstrovaná podložka, s ktorou môžete zakryť rybu a zároveň ju využiť pri kľaknutí. Celá kolíska je výškovo nastaviteľná vďaka jednotlivo nastaviteľným nohám. Konštrukcia je ľahká, no zároveň pevná vďaka robustným hliníkovým profilom. Túto podložku nájdete na internetovej stránke www.extracarp.sk.